Poďme sa ešte spoločne pozrieť na náš adresár zákazníkov, či už potenciálnych, aktívnych, alebo aj určitých obchodných partnerov, prepravcov, špedičných partnerov a podobne. Teraz sme v sekcii adresár a tu sa nám zobrazia všetky kontakty, ktoré máme v rámci adresáru. Adresár máme rozdelené na klientov a osoby. Osoby sú jednotlivé osoby z daných firiem, to znamená naozaj meno, priezvisko, telefón, číslo, e-mail a podobne. Klienti sú jednotlivé IČA, keď to takto môžeme povedať. Máme tu zobrazených všetkých zákazníkov s jednotlivými informáciami, ktoré si samozrejme môžeme poschovávať, pootvárať v rámci tohto nastavenia a môžeme si ich samozrejme filtrovať podľa uváženia. Čiže môžeme si naozaj pozerať všetkých zákazníkov, či z určitého mesta, prípadne ktorí patria určitému dispečerovi, prípadne ak sú to prepravci, alebo teda dopravci, tak môžeme sa pozrieť, do ktorých štátov jazdia, alebo aké typy vozidiel majú, aké typy nadstavieb majú. Čiže naozaj tu si môžeme vlastne vytvoriť filter, ktorý môžeme rovno aplikovať, prípadne ho môžeme si aj uložiť a použiť takisto neskôr. Poďme sa pozrieť, ako jednoduché je vytvoriť si novú firmu v Mangu, takže klikáme si na zelené tlačítko vpravo dole, kde môžeme použiť, pokiaľ je to slovenská alebo česká firma, môžeme použiť prepojenie na register spoločnosti, kde mi stačí vybrať si štát a napísať tam firmu a dať hľadať. Mango vyhľadá v registri spoločnosti všetky firmy, ktoré sa zhodujú, buď podľa názvu alebo podľa IČA, takže ja si kliknem na názov firmy a vidíte, že jednoducho mi Mango doplnilo názov firmy, IČO, DIČO, IČ, DPH a proste všetky veci, ktoré vlastne potrebujem a jednoducho by som si teraz dal vlastne pridať kontakt a vytvoril danú firmu v adresári. Nebudem to teraz robiť, pretože danú firmu už mám vytvorenú v adresári a zbytočne by ma upozornilo, že už nie je možné ju zadať. Takže nájdeme si tú firmu, ktorú už mám v adresári. Tak tu. No a pozrime sa, čo sa stane po pridaní firmy do adresáru. Po pridaní sa mi odomknú ďalšie políčka, ktoré môžem potom využívať. Mám tu určitú internú poznámku, do ktorej keď si napíšem niečo, tak pri vytváraní objednávky ma môže Mango upozorniť na túto internú poznámku. Môže to byť interná poznámka, ktorá je kladná, ale samozrejme je záporná voči tej danej firme. To znamená, pokiaľ je niekto nespolupracuje sa s ním dobre, môžete si tu napísať nejakú prostú poznámku, ktorá dispečerovi vždy pri vytváraní objednávky vyskočí. Pokiaľ je tam to není zákazník, ale je to dopravca, môžem si tu uviesť dané veci, aké typy vozidiel má, aké štáty jazdia a podobne. Môžem si k tej firme rovno priradiť vozidlá, aké má, ešpezetky. Môžem tu mať aktivity k tej firme, úlohy, objednávky, faktúry a samozrejme osoby vo firme. To znamená, tu vidím, že Jan Horvát z firmy Cerva Mango, mám tu takýmto spôsobom ho zadaný, tu by som mal mať e-mail a telefónne číslo, aby som mal všetky údaje správne. Keď si chcem pridať novú osobu, stačí kliknúť na zelené tlačítko a vyplním si meno, priezvisko, telefón, e-mail a dám pridať kontakt. V tomto je to veľmi jednoduché. Ešte sa pozrieme do toho nastavenia na danej spoločnosti. V sekcii ostatné si môžete nastaviť aj ďalšie informácie, ktoré sú dôležité pre fakturáciu, ako je splatnosť, spôsob fakturácie a podobne, bankové spojenie na daného zákazníka alebo partnera a kreditný limit. V strediskách si zasa môžete vytvoriť určité pobočky tejto danej firmy, to znamená, ak tá firma má centrálu, vymyslím si v Bratislave, ale má pobočky v ďalších 10 miestach Slovenska, tak tu si vlastne môžete vytvoriť strediska, s ktorými sa dá potom ďalej v Mangu pracovať. Pokiaľ má firma určité prepojenia, že viete ako to býva, že firma má sestru, dcéru, matku a podobne, tak si tu vlastne môžete nájsť určité firmy a spoločne si ich prepojiť, aby každý vedel, že tieto firmy sú proste matka, dcéra alebo sestry. V danej firme si môžete nahrať aj určité súbory, častokrát si tam môžete vložiť nejaký certifikát, zmluvu alebo proste niečo dôležité ku konkrétnej tejto firme. Na sekcii cenník sa vám naťahujú všetky produkty, ktoré ste danej firmy predali.
Takže toto máme vlastne o vytváraní editácii jednotlivej firmy a ešte sú tu také dve šikovné tlačítka, ktorými si môžete danú firmu nájsť na Google alebo skontrolovať na Finstate. Ako posledná vec, ešte veľmi zaujímavá pre dopravné spoločnosti je, že vy si môžete vyhľadať firmy aj podľa toho, či pre vás už niekedy historicky mali nejakú danú prepravu z nejakého miesta alebo nie. Poďme sa na to spoločne pozrieť, kde vo vlastnom filtri si môžeme vyfiltrovať tzv. Lokalitu podľa mapy, kde si týmto spôsobom nájdeme určité mesto. Takže dám Berlín, Nemecko. Tak, našiel som si Berlín, Nemecko, môžem si nastaviť nejaký rádius a môžem si povedať, že chcem všetky firmy, ktoré mi dali z tohto miesta nejakú nákladku, výkladku alebo výkladku, prípadne sídlia v tomto mieste. Hej. A povedzme si, že dám si zrealizovanú výkladku, dám si hľadať. Tak, a našli mi dve firmy, pre ktoré som už vykladal v Berlíne. Povedzme si, že teda mám nejaké voľné auto v okolí Berlína a nemám aktuálne pre ňoho nejakú zaujímavú prepravu. Môžem pozrieť na nejakú burzu a tým pádom niečo si nájsť, ale teoreticky môžeme osloviť svojich historických zákazníkov s otázkou, či pre mňa nemajú nejakú prácu z Berlína, keďže som tam už pre nich vykladal, takže si môžem týchto zákazníkov označiť, môžem im poslať hromadný e-mail. Tu vidíte, že sa mi natiahli dve e-mailové adresy z dvoch firiem, keby tam bolo 50 firiem, natiahne sa mi toľko mailov, koľko v tých firmách mám a môžem im napísať hromadný mail, ktorý sa vlastne rozošle jeden po druhej na jednotlivé maily a tým. No a potom si myslí ten zákazník, že ten mail išiel len pre neho a vyzerá to vždy lepšie, ako keď sa posielajú maily v skrytej kópii a podobne. Takže to je jedna z takých ďalších vecí, vďaka ktorej môžete nájsť prácu pre svoje vozidlo.